Svetelkolici. Už si bežím pre svetelko. Už vidím, že je tma. Tak ešte raz. Čau, ťarkolici. Sme znova na ábery. To som si porobil tie stoliky s modou. Musel som tu ešte dve manuálne dohodiť, pretože nejak sa mi tu nenainštalovali sami, keď som ich prihodil ako na hadku servera, tak som ich tam manuálne z FTPčko nahral. No, pobridil som nejakých raptorov. Zatiaľ mi nepadol ani jeden topový úplne. Títo všetci majú topové damage. Same samice mi padali, teraz mi padol jeden samec, aspoň nech mám párový bonus. Ale inak mi všetko padlo aspoň s tým menším damageom. Už to ďalej asi nebridím, kašlem na to. Potom presedlám asi aj tak ďalej, som už level 60, to je z toho tu iba čo som stavial. A zabíjal som občas, zo pár som tých raptorov pozabíjal. Keď nemali ani damage, tak som ich zabil. A potom už mi padli ešte samice, čo už mám 3. A čo boli také isté, mali damage, ale nemali HPčka. Neviem, 4, neviem koľkých som zabil. Ale to vlastne asi bude. Aj to sú, čo som zabil v tomto, 2, 3, 4, 5, aby som nekecal. A 6. som zabil s pištoľou. Takže tak. Zase moje obľúbené ukončenie vety. No. Takže už tu mám tie mody, ešte čo som chcel. Asi sa na nich pozrieme neskôr, už keď budem mať nejakú takú... Neviem, či to tu budem rozširovať base sa, alebo jak sa presťahujem tam hore. Ale aspoň jednu vec by sme si niečo mohli. Toto vôbec nepoznám, toto som nemal. To je nejaké, všetko je to eco decor, zatiaľ 4 tu mám, možno sa ešte niečo pridá. Toto je eco aberration decor, toto vôbec nepoznám. Na to by som sa pozrel už neskôr. Keď si budeme už zariadzovať nejaké izby, ako to bude dostávané. A toto sú terárka, toto poznám, toto už som mával viackrát a veľmi sa mi to páči. Idem pozrieť, ktoré by sme si vyrobili. Chcel som povedať, že nejaké to najlacnejšie, lebo ešte teraz nie som úplne závodov s tými surkami, ale oni všetko chcú rovnaké suroviny, len iný počet. Takže toto je také maličké, sú tam aj také väčšie potom, o dosť väčšie. Áno, by to samozrejme chcelo aj tú výrobňu hodiť na nejaký stolík, ale to len tak pre ukážku. Sú to proste terárka aj s animačkami, oni sa aj hýbu. Potom sú aj väčšie, krajšie. Toto som vyrobil asi jedno z tých najmenších, asi čo tam sú. K tomu sa dostaneme. Teraz sa poďme dostať skôr k tomu hraniu. No dobre, tak už máme aj samca do peku. Tak ja si budem sedieť, no ja budem sedieť na tom najväčšom leveli, čo je.
aby som mohol dávať ten buff a tým je aj tak ten samec zatiaľ. Neviem, koľko už naskakali týmto levely. Urobím im aj tak sedla. Teraz neviem, či som už nejakým dával. Vlastne ono tu nám by malo ukázať aj sedlo. Ej, idem vyhádzať a potom je to rýchlejšie. Asi dvihnem predsa trošku gamu. A zatiaľ nikto nemá sedlo. OK, tak 4 sedla. Aspoň nejaký ten armor, aspoň 25. Aha, dobre, tak vlákno. Ešte stále som si nespravil srp a zatiaľ si ho ani nerobím. A zatiaľ, kým ani nezbieram bobule s nejakým dynom, tak budem aj vlákno takto zbierať, nech nazbieram aj bobule. Inak by som bol lenivý zbierať len samotné bobule. Vlákno ma donúti skôr zbierať. Ozaj, čo máme vlastne teraz? Máme stále dlhú noc, alebo už znova, alebo už prešiel celý ten kolobeh? To neviem. To zistíme. Inak ja som ešte mal zapnuté na servery, čo väčšinou vypínam. Väčšinou, keď dávam skôr ručne Destroy the No Reset. A mal som... Oh, my tu máme Revengerov. Mal som zapnuté to, že stále pri reštarte sa resetnú aj Dina. A radšej to nechávam tak, pretože napríklad môže byť, že jeden deň si tu vyhliadnem nejakého Dina a budem ho chcieť, príklad, ak som to mal tu 180 medveďa. A ja tak mal som v pláne, že si ho tejmnem, lenže samozrejme, ak bol reštart, tak tých Dinov resetlo a už tu není. A tam beží kámoš. A, no a ich resetlo a stále, tak som vypol vlastne to. Jak som tu nahadzoval tie mody, tak som vypol, aby mi to neresetlo stále Dinov. Pretože už som spomínal prečo vlastne. Hej, že už to mám vyhľadnutý, nebudem ich témovať príklad tento deň ešte, ale aby mi tu ostali na druhý deň. Ano, zase už keď bolo potreba, tak ja sa prihlásim a dám manuálny reset. No, 174. Teraz zvažujem, či si nepostaviť témovačku a netémnu toho Revengera. Jednak ich tu potrebujem aj tak sa ich zbaviť, takže buď by som ich musel ísť odlákať. A kde je ten najväčší level práve? Zmizol niekam. Neviem, či sa nenagroval na kamoša. Počkať. Nie, tam je OK. Nic moc damage, ale nevadí. No neviem, či si spraviť témovačku, nalakať ich do nej a pozabíjať tých zvyšných dvoch a potom uspať toho najväčšieho. Alebo ich len niekam odlakať preč. S tými raptormi... No neviem, možno, že by som ich sundal, ale no, je to tak na hrane. Oni tým krvácaním vedia ozaj to zoberať. Alebo vlastne v podstate, dobre, tak títo raptory aj tak nie sú top. Tak, že by som sa do nich pustil. A na Revengera si pôjdeme inokedy. Chcem asi aj nejaké HPčka dať, hlavne tým, čo budú na follow. OK, len takto. Za čo mám level zase? Za tie sedlá? Pretože tým, že sú na follow, tak nevidím, jak majú tie HPčka. Aj že neviem zareagovať, aby som zdrhol z boja, ak už by sme boli na tom kriticky. Ale ten má väčšie HPčka. Tak ten asi padol ten lepší. Tak je na 250, ale aj tak asi ten by... No ten má 3 levely, obaja sú budú na 250. Dám aj tomu ešte HPčka. Teraz by to chcelo, aby sa dožerali. Ale tomu skôr nabehnú HPčka ešte, teda HPčka, XPčka bude skôr väčší level. Dobre, aj tak nie sú topoví, až na jedného teda. Tak ja sa asi do nich pustím. Podajte obyčajné bobule, už by som mohol nahádzať do krmitka. Už ich môžem hádzať tu, ak by som potreboval. Či už na farby, alebo na niečo iné. Ozaj, no, nemáme moc vlákna. Vlasy, ja som tu trošku avkoval, tak neviem, jak mi narastli vlasy. A myslím si, že už by to aj bolo fajn. Takže...
asi sa ostriham a už možno, že bude aj nani. Už máme dokonca aj klimu. Potom by som šiel ešte na tých trilobitov. Zatiaľ som popálil niečo málo z tej ropy, ale nezapínal som ešte generátor, lebo stovku som si nechal na výrobu. Nezapínal som generátor, lebo ešte som nemal dôvod. Nani ešte nemám a chladničky som si vlastne tiež odomkol až teraz, čo som tu viac menej bávkoval. Vlastne len som vychovával tých raptorov. Tak tu, jak mi nabehovali levly a to stával, tak som si odomkol chladničky a teraz tie klimy. Takže nemal som dôvod zapínať proste elektriku. Ale už mám. Neviem, teraz na chladničky myslím, že netreba polymér, ale na toto už treba, no. Uvidíme. Ja zatiaľ som si vyrobil ten terminál, tu trálo 9 polymérov, to som si vyrobil. Som si vyrobil 10 polymérov, jeden by tu asi mal byť ešte, hej. A potom už z tých karkinov naťažíme ten organický, takže to bude v pohode. Dobre, môžem... Ale keď skapeme, skape aj bulbdog, no nevadí. Môžem dať asi všetkých za mnou, ale tomu dám menšie nasledovanie. Ja som dával ručne imprint a ten mal... jak majú normálne medium? Ten mal, chcel sa prebehnúť, tak preto má zmenšené nasledovanie vzdialenosť. Dobre, okej, ja vám dvinem aj tak gamu. A... Poďme nejak toho najprv iba odlákať. A teraz... Počkať, jak je toto? Ja chcem urobiť ten buff. Ale či máme ten buff? To asi nejaký iný zaštekal, nie, a ten druhý. Tak poďme do týchto. A ty čo? Ignorant. OK, jeden je dole, druhý je skoro dole. A už nám ostáva len posledný. OK, tak sme to dali nejako. Ale oni sú nejakí divní, nejak nebojujú. Čo máte? Máte útok na cieľ? Vieš, som teraz pískal. Jo. Á, okej. Tento prečo stojí? Nejak divno sa správajú. No dobre, poďme pozrieť čo. Tak tomu moc neubrali. Ja im rozdám levely, pokiaľ majú. Tento nemá žiaden, ale HPčka je tiež v pohode. Tomu trošku chýbajú. Ale to ešte zvládne. A tento... Aj tomu niečo chýba. A v pohode. Poďme ich prevetrať. 254, dobre, už by nemal zaštekať. Nevšimol som si, že či tamten zaštekal ako na... na ten buff. Na pack bonus. No, pustíme sa aj do medveďa. Pustíme sa. Ale tam je druhý. Obaja sú 150 a obaja sú, tuším, samci, teda... Jo, dobre. Hej, dávam menší damage teraz, no, ak nie je ten. Poďme teraz tohto. Aj váška tu je. No. Môžeme ich zobrať ku rastline síce. Oh, no, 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 no. Už je to tady aberration. Ani žiadlo som si nevzal. Kde mám ten pack? Oni niekde bojujú. Hej, kde sú? Jak to, že nenasledujú? Čo sú takí zblbnutí úplne? Haló? Ja som sa dal asi na zlého, že? Ne, na dobrom sedím. Toho by mali nasledovať. Guys? Teda vlastne holky?
Môžete mi vysvetliť, čo tu robíte? A ne, do toho sa nedem pustiť. Som myslel, že sa tu pri nich pustím do boja. Že sa snad nejak odbuhujú. Ale do tohto nie. No čo je s nimi? Čo to len tak sekli? Jaj, podľa mňa to bolo kvôli tej mŕtvole, že ju chceli vyžrať, že by? Kaš. No, predpokladám, že hej, no. Tak Ark, no, čo už. Kurňa, neviem, či jak to bude vidieť, ale ja by som to radšej takto šiel po tme, ale už nám podľa mňa svítá. Na môj level, nech nám to tu nezacláňa. A jo, už bude svítať, už to nechám tak. Ako myslím tú gamu. No, kurňa, asi som nemal ukazovať kamošovi to železo. Pretože teraz ho tu nikdy nebudem mať. Ale ja viem tu ešte o jednom mieste blízko, kde je, ale na to potrebujem Revengera. No, a kde vlastne majú oni? Kde si niečo začali staviať? Ešte takového raptora tam mám, ten by bol ešte lepší, aj keď títo sa mi ale viac páčia, no. Á, raptor. Už ma chcel zhodiť, parchant. Jo, no, oni pri tej mŕtvole sú. Zblbnutí stále. No, ešte nám by trebalo bulldoga do páru. To je samec a my aj máme samicu, tuším. Ale len 132, už budeme brať určite väčšieho. Oni budú niekde tu blízko. Ale tam, k tým smerom, jak idem tam ďalej, tak tam už sa mi spavnujú aj bazilišky. Nie mne, ale teda tu na Berejšne. Ale samé, celkom dobrý level. Ja som mal trošku postať pri tej liečivej rastlinke, že? Kaš. A on sleduje toho. Jo, samica. No vlastne má srdiečko, takže tu je aj samec, aj samica. 120-ka. Jo, tohto sme mali väčšiu. Idem si ho tejmnuť. A preto meso som sa nevrátil. A začínam byť dosť hladný, pretože... nám obodli HPčka. Počkaj, nie, to je 126-ka. Kde je ten... 120-ka. Nebola to 184, alebo sa mi teraz dá, jo, tu je. Ja si vezmem asi nejaké bobole pre seba. Aj tak potrebujeme vlákno. Aj bobole sa ešte zídu. No. Temnem si tohto, si ho zbalím do pokébalu. Keď to teda sa nám podarí ho vtejmnúť a nepribehne sem ten škorpión a nám ho nezožerie. Sa minimálne, že ho hitne. Ktorý to bol tento? Jo. Bašti, bašti. Keď škorpión tu už asi není, ne? Alebo šiel dole. Alebo je preč. Možno ho zabila tá krysa a váška je tu, ona ho asi vyžrala. Keď sa jej to podarilo. To nie je on. Prečo nesvieti? Ja viem, že by som si mohol zapnúť ďalekohľad a našiel by som ho rýchlejšie. Ale takto si to chcem viac užiť. Teba nie, teba nechcem, teba chcem. Čo mi tu hlási high level? Količka, Ale tu budem robiť až na granule. Bez granule ho nechcem robiť.
ta krysa. 138. Keby bola väčší level, tak by sme si ju mohli spraviť. My sme museli znamieť niekde. Tam ďalej viem, kde je med. Aj tu určite pri vode nejaký bude, ale na ňu nám treba viac medu. Jak z jedného úľa. Ak sme na tom 44%, ešte koľko? 6 krát? Tak nejak okolo 11%, ja 11% mu dáva jedno. To neznášam, keď tejmujeme niečo a sa to zastaví na 99 alebo 99,9%. Ešte musíme čakať, nech si raz hrízne, alebo nech môžeme ešte raz nakrmiť. A dokonca už sa mi to zastavilo aj na 100% ukazovalo. Ono to asi bolo možno 99,9 na nekonečnú, že to zobrazilo 100%, ale musel som čakať dnes ešte raz zobne, no, aby sa mi tejmol. 66. Tak asi ešte 4 krát, no. Tam je, aha, dobre, ale to je oný. Som myslel, že to je wildcard, no, ale to není. Ale ešte ďaleko na to, neviem na jakú vzdialenosť hľa. Lebo tie žlté oči sú vlastne, že je ten top level. A červené oči potom, keď je tu hráč. Ale on bol dosť ďaleko, vlastne už ho aj nevidím. 76,9, už to začalo dávať menej ako 11%. Takže celý čas to možno dávalo nejakých 10,9 na entu. No dobre, asi si toho zbalím. Jednak už keď bude mať páry, keď si už tejmujem chlapca. Aj počkaj, on beží za tým raptorom. Typoť za mnou. A jednak už začína svítať. Ja tu ešte trošku len dvihnem gamu a to už až moc si myslím. Ale myslím si, že keď toho dotejmujeme, tak už bude aj celkom pekne vidno. A stále 10% pas dňa, kurňa. A potom, keď budem chcieť chodiť na povrch, tak sa nebudem vedieť dočkať, kedy bude 90% na noc zase, že? Aj vy ste častokrát už zbierali po nich hovienka, keď ste ich tremovali. To sa to párkrát stávalo, no. A jak som musel dávať ečkom, že ho nakrmím a stále iba, že pick up, poop. Tá kulička je tu zaujímavá. A potom už keď budeme mať karkina. No 98,9, no. Tak neostalo to na 99%. Karkina, keď budeme mať, to potom si už vieme priniesť. Len problém je v tom, že už keď budeme mať karkina, tak vlastne už tých, ktorých si vieme priniesť, väčšinou budeme mať teda Ankyla. Teda potom chodím už do modrej zóny pre Ankyla s karkinom. A keď ho teda netémnem už skôr tam. A ešte... Hej, kam ideš? Kamoško. Á, dobre, už jednu. Ale Revenger už väčšinou máme skôr jak Ankyla. Potom sa už dobre tejmuje, že? Lebo čo len si podržíme Revengera. On je super ten Karkino, že vlastne on ho nepustí. 168. To už nie je tak zlé. A to je tá 138. Ale toto by som chcel, pretože to je elektronika. Aj keď polymer by sa mi zišiel teraz viac, ale... Do Karkina neviem. Či by som sa s nimi pustil, to už by musel byť dosť načatý, pretože... On nás vie z toho sedla dvihnúť, no. Čo to tu je? Revengery... Tam nám skače Karkino. Jo, toho stega by som chcel. No, my sme vlastne tam mali toho tekového stega pri bejske. A 180 Revenger. A 208 má v damage iba. Tak ono vlastne sa to upraví ešte. No, uvidíme. Hudba, ticho robo.
som vravil, že aj trajka by sme zobrali, že? Na začiatok, aby sme mali na bobule. Ale jak som si spomenul vlastne, že vylepšili toho stega, tak chcem stega. Ale ideálne, keby bol niekde pri base, no. A keď teraz tu máme ten tracking tímovacích dinov, takže už ho vieme na ďalku, áno, bazilišek. To som práve chcel povedať, že tu už do tejto oblasti sa mi moc nechce, lebo viem, že tu sa spawnujú bazilišky. Tak sa radšej asi tu naotočíme. No taďal by sa dalo prejsť k portálu, to som ukazoval aj v prvej sérii, pôjdeme tam. Ale s tými raptormi sa mi nechce moc ďaleko chodiť. Hlavne už by sme chodili popri rieke, kde sú spina a karkina. A myslím si, že to by už nerozdychali. A hlavne aj tak by som asi s nimi moc železa neprinesol. Ale s Revengerom už určite sa vydáme. Pôjdeme k portálu. Takže čo, bude náš cieľ teraz najbližší Revenger? Aj keď nechcem veľmi rýchly postup. Ale Revenger pomôže dosť, no, na tú nosnosť. Aj dobre sa s ním chodí preskúmavať mapa. Či už využívame tie liany, čo tu sú, alebo si hádžeme svoje liany. No, nastreľujeme zipliny, tak. Tu bol raptor, ale asi na ňo zareval ten parasaur, tak zdrhol. 144 krysa. Hej, tam nám práve zožrali stega. Dobre, už tu máme železo. Ale iba jedno. Asi ešte počkám, nech sa spavne aj druhé. Ale tých potvor je tu dosť teraz. Myslím, krysy. Ale Karno má zase najlepší harvest na Primeat. A možno, že aj na skopové, to som nepozeral, ale na Primeat má určite najlepší. Takže s ním, keby sme behali, tak nazbierame toho dosť. Ja keby sme toho mali málo, že? Ale nie, tu toho padá dosť. A dobre, vyťažím to, čo tu je železo. A pôjdeme asi dole na tie trilobity ešte. Aj keď včera, ak sme tam boli, bolo dosť rušno. Ale to ešte bolo zapnuté ten reset dinov pri reštarte. Takže uvidíme, jak tam teraz sa naspavnovalo. Viem ho priľahnuť? Neviem. Aj tak by som mu dával menší damage. Nejak sa mi prerušila hudba za level. A ani neviem, no už mi to osvieti hore, že mám level. Dobre, tu máme dve. Videl som tuto raptora tu v diaľke trošku. Ale on nás nie. No, unesie ma. Á, unesie. Tu je, počkaj, nechcem, aby keď s ním nezačnú fajtiť, aby sa... aby hitli náhodou to paracetárko. Radšej poviem takto, ja sa obetujem. Á, už po mne pôjde. To už je blízko. Ja už idem. A to už je vyťažené. Kryštál potrebujeme, chcem ten skleník. Aj keď ešte nemáme toho dung beetla. Ale skleník už môže byť, že? Ešte stále ma unesie, čože super. A teraz keby ma chalani, či teda holky trošku nezablokovali. No ukáž. Vlastne mám vylepšené už to brnko. Išiel som automaticky, že si vezmem lepšie, ale ja mám. Vlastne z tých, ona, no, z tých tekových môžeme ťažiť to. Tú ropu. Á, tak dá sa to vlastne už. Ja som zabudol, ak som ešte začínal hrať Aber, tak tu tí tekovi neboli. Teda neboli vôbec. Nie, že tu. Takže sme ho pozískavali len s Rock Drakeom. Buď tam dole, jak sú čierne perly, alebo hore na povrchu. Premýšľam, či ešte niekde, ale myslím, že nie. A samozrejme, keď mal server cross,
Potom sme hrali aj na jednom, čo mal cross na Ragnarok, ale my sme tam nemali nič, tak sme tam šli a niekto tam bol online, tak sme ho popýtali, že či nevymení za niečo nejakú ropu alebo benzín rovno. Stačila nám ropa, my sme už kože mali dosť. A na Ragnaroku tiež majú pumpy, takže ropy isto majú dosť. A neviem, za niečo sme to vymenili. Myslím si, že za Revengerov, keď si dobre pamätám. No už keď tu som, už počkám aspoň jedno mi vypľúne. Už ide na to. 85 sekúnd, keď si dobre pamätám. Je na to. Kým nám vypľúne semeno. No dobre, poďme ďalej. Neviem, jak tí Revengeri tu na. OK, oni sú asi dosť ďaleko. Stega tam máme. Čo bude za level? Počkaj, on bol až tam hore. 138. Keď viete, jak to... Ja už keď niečo témujem, tak väčšinou... nejaký top level, jak napríklad tamten 180. A to by som si ho niekde tu stiahol a spravil tejmovačku. A asi sa do toho pustíme. Ale zatiaľ nie. Zatiaľ idem sa vyložiť z toho železa. A pôjdeme to dole, ak boli tie 3 lobity. A tam možno, že aj... tam je ešte ďalšie železo, samozrejme. Takže tam trošku poťažím. Keď niekto mi tu už leze do zelí. Ale týchto tu môžem zapnúť páriť. Už nám ich zdvalí ten... terminál. Ja už som úplne dopletený. No ešte vlak. No už nám začína zase noc. Rovnú tisícku sme tu dali. OK, poďme ďalej. OK, teraz budem zapínať gamu. Keď som nechal toho tu. Máme raptora. Zajímavé, že ja som ho išiel práve priľahnúť, som dal práve tlačítko. A už som nestihol. Preto to dali preč aj z tých obyčajných raptorov. Lebo jak sme ich zobrali aj hoc do Argenta, do drápov raptora a viem, že som bol už 20 metrov vo vzduchu a on ma vtedy zhodil a vo vzduchu na mne ležal. Bolo to také divné. A podľa mňa preto to tam vzali a týmto tu nechali. Blbe, že s raptormi treba behať v peku a to ja moc rád nemám. Každý dobre vie prečo, kto hrá ARK, keď máte dinov na follow, ako dá sa to, ale občas vám niektorý ostane až úplne vzadu. Keď dáme levlík, pozrieme na týchto. A ty nič sa nečiní. Ta nemá pre mňa šipy. No poďme tých 3 lobitov tu nasundať. Revenger. 162. Poďme ďalej hoši. Poďme vlastne holky stále hoši. A neviem či nezabehnem radšej prv tu na to železo. Už tiež teraz neviem presnú polohu. Ale viem, že tu kúsok po rieke. Tu už je potom aj diera dole do modrej skok. Ale ešte predtým... Tu je nejaké železo. Aspoň jeden node teda nájdeme, dúfam teda. O trajke, už som sa zľakol, že tie rohy, že to je bazilišek. No tam už... Tam už vidno modrú. A potom pôjdeme chodiť do modrej aj my. OK, jeden spadol dole. Tak poďme aj my dole.
1, 2, 3, ste tu všetky. OK, to už bola dosť veľká výška. Na jeho 2000 HPčok, alebo koľko to má. No poďme. Pozerám, lebo neviem presne, kde je tu železo. A aj tí lobity, či tu nie sú. Taďal potom pôjdeme do modrej. Keď jeden nám zaostal, jedna teda. No poď holka, ja ťa vyslobodím. No, áno, áno, tu už viem, kde. Tu je taká tiež trošku otvorenejší priestor. A tu je celkom dobré miesto na bejsku, aspoň na začiatok. Trilobit. Neviem, či by nebola lepšie potom vystúpiť a vyťažiť ho sekerov, lenže oni mi ho vyžerú skôr. Alebo vystúpim a pisknem ich na pasív. No čo? Ropy to dáva menej, no dosť. Asi budem, skôr asi vystúpim a budem ich kušov strieľať a ťažiť ručne. Myslím, že viac ropy naťažíme. Tu myslím, že ešte sú nejaké kovy. Vzácne kovy. Ale tu už vám asi dvihnem gamu. Kde to bolo? Tu je východ inak na povrch jeden. A tento východ má myslím, že aj ďalší východ, čo ide do modrej alebo do fialovej. Čo to je zase tego? Okay, počkáme až... A vlastne nie, ja nejdem, ja s nimi nejdem do stega. Práve mi predviedol, prečo by som do ňa nemal ísť s raptormi. A má tu novú agilitku, celkom fajn. Vyhnúť sa tomu plynovému oblaku. Ja som už musel mysnúť to železo. Ale tu bolo niekde isto. Viem, že tu si ešte kamoš jeden bol, čo... On si náberie väčšinou, tu robí base. A tu oproti niekde bolo železo. Trošku sa tu musím pokrútiť. A potom jasné, my môžeme aj do modrej chodiť na železo, tam ho je dosť. Ale zatiaľ na to si myslím, že nemáme. A čo je? Oni sú nejakí divní. Takový raptor, počkať. Nám treba takového raptora, ale my samicu máme už, tuším, takovú. Ale ja na tekovom asi aj tak nebudem jazdiť už. Buď na týchto, alebo už na iných dinoch. Tí tekoví... No, okej, sú fajn, ale do toho prostredia mi tak až nezapadajú. Tak už vyžerieme aj tú ovečku. Poďme hľadať ďalej to železo. Ja sa stavím, že ja sa niekde mocem okolo neho. Ale ešte som ho nevidel. Počkaj, ja som vlastne tu hore chcel ísť. Niž moju pozornosť upútal ten tekový raptor. A mi sa dá, že niekde tu, nedaleko toho, tej nabíjacej stanice to bolo. Lebo iba od železa na ňu bolo vidno. No, s Rock Drakeom vám poviem, že sa tu hľadajú lepšie veci, no.
Zhora to je vidno lepšie. Ale na to máme čas. Tu je raptor. A ja ho neviem priľahnuť. Ja on zdrhám asi ešte, na ňo zareval. Tento. Parasau, že bol ešte taký zbodnutý, alebo čo? No super, už máme levely obaja. Viete čo? Kašlem na to, ideme loviť tri lobity, nech nazbieram ešte nejakú ropu. A možno potom cestou niekade pôjdeme a uvidíme to železo. A keď nie, tak tejmneme si revengerov a budeme chodiť buď do modrej, alebo môžeme najprv v začiatku pre zaujímavosť, lebo do modrej potom budeme chodiť isto viac, tak ešte keď budeme mať revengera, tak budeme chodiť k portálu na železo. Ale tu si s prepačením zapnem ďalekohľad, lebo lepšie sa mi pozerať na tých trilobitov. Už im rozdám levle, keď som dole. Teda keď nejaké majú. Ale asi nie. Tak a dám im teraz pasív alebo neutrál. A ja idem po tých trilobitoch. Aj keď na tú diaľku podľa mňa by ešte nereagovali. Mám ho. Ja 24. A myslím, že s nimi keď som vyťažil, koľko bolo? 16? No, kvapka, kvapke. A nazbiera sa to viac. ...48 dokonca, a to bol menší level. A tak jak som bral minule, čo sme spomínali, tak od levelu to asi nezáleží, že koľko nám dajú materiálu suriek teda. Čak vlastne to je to isté. To sa mi dá, že som ešte videl jedného, keď som plával. Ale neviem, či už není ďaleko. Oni vedia za to dosť rýchlo zdrhnúť a schovávať sa. Potvory malé, veď preto tak dlho prežili, nie? Tam je, vidím ho. Ale keby si nemám ďaleko hľad, tak ho určite nenájdem. Aha, si nejaký nový typ koňa. Vodný kôň. Ten teraz som si nevšímal, či mi vypísalo, či mi dalo nejakú ropu alebo nie. No, neviem jak prvého urobiť spina, pretože on aj na skopove ide dosť dlho a bude ho teraz stražiť, ale tak jak máme teraz ten barák, tak tam hneď vedľa sa dá spraviť skvelá temovačka a je dobrá aj na spina. A aj na Karkina, pretože tam sa dá zhora potom urobiť si ten katapult hore, jak máme bejsku, a tie mavačko si pod tým spravíme dolu, tak vieme pekne zhora rovno ho uspávať. Či už spina, alebo Karkina. Tak spina môžeme aj zo zeme, vlastne to je jedno, ale toho Karkina s tým katapultom. Dobre, ale už ma to prestáva baviť. 270 ropy, OK, zas tak veľa ropy sme nenazbierali. Tá ovečka je super, ono veľa takých som videl už dinov, že boli tu na takto naspavnovaní. Ale aj zrubeme strom a ona ostane stále ďalej hore. Ja som tak raz chcel, tu som mal príklad niekde, dajme tomu spaného spina, a nikde som nevedel nájsť ovečku. A pozerám hore, jej, tam je ovečka. Tak som prišiel, tak spadne mi dole, ne? A ovečka ostala hore levitovať. Ale keď do nej strelíme z kušou, tak ona spadne.
Dobre, už tam vidím ten pack raptorov na druhej strane, ja som si ich všimol, aj keď som bol tiško. Chcel som vedieť, či aj vy ste si ich všimli. Tak s týmto ďaleko rádom je to jednoduché, jasné. Ale 8 oleja teraz, tak to je nemilé. 280, OK. Ono vlastne potom už keď bude niečo silnejšie, tak z tých tekových, jo, už som si spomenula. Z tých tekových sa to dá potom zbierať, keď beháme a zabijame. A jednak aj elektroniky, čo už tak nepotrebujeme, no počkať. Tudy cesta vede. Ale vypneme si to. Gamu ja vlastne mám dvihnutú, veď ono je noc. Ale... Aj jedna holka chyba. Kde je? To je to, čo som spomínal, no. Á, tu je. Behať s dynami na follow, no, ale dá sa to. Zas uvidela niekde nejakú kabelku vo vypredaju. 100%. Z medvedej kože. Aha, ne, dobre. Išiel som čeknúť toho stega, že ho rozoberieme, ale radšej nie. To je ďalšie. Je ich tu dosť tých tekových, alebo poďme na ňo. A mal som zarevať. Ako stali stať, pozdraví. Ale tak mohli by ste mi pomôcť. Akože, čo sa deje teraz? Prečo ho nesekali skôr? Neviem. Zaujímavé. Zaujímavé. Nejak blbo majú to správanie. Ja, ale už zarevali to. Už keď máte ten bonus, tak poďte. To bol trošičku lak. Tak bojujte. Z toho hryziem len ja. No neviem. Nejakí sú rozbití. Akože a mne to padá staminu, keď ho hitujem. Ja vlastne teraz prvýkrát bojujem o tej zmeny proti stegom. A oni majú teda akože... Koľko ich tu je ešte, že som nehitoval aj toho obyčajného. Ono mi to nejak uberá staminu a potom ma to zhodí, keď nemá dino staminu, alebo vlastne aj mne išla dole stamina. Zaujímavé. Musíme si tejmnúť stega. Počkaj, teraz idem... Dobre? No, niekam už len dojdeme. Ešte len 9 hodín je, večer, super. Viem, že tam mi treba ísť, ale ja ešte sem tak hádzať očkom, či neuvidím to železo. Tam sa mi zazdalo, že som videl Rock Drakea, ale to sa mi len zdalo. Hej, tam padá sa Urtekovi. Hej, no, no. Hej, a teraz by ho mali hrísť. A oni na ňo pozerajú iba. Tak nechápem to. A radšej som ho zboloval, lebo... Obával som sa, že zbehne dole a aj tie moje holky za ním pobežia, tak... Aby som si ich udržal na úzde, tak som ho zboloval. Ale nechápem to ich správanie, no. Že neutočia. Neviem, aké máte vy s nimi skúsenosti teraz takto. Ja som už fakt dlho na raptoroch nebehal. A vlastne ani celkovo s dynami na follow. Tak neviem. Či sa nejak to dá upraviť, aby sa nesprávali tak, ako sa správajú.
tam raptor napravo, ale kašlem naň. Idem na bejsku, asi ešte dá možno prepáliť nejaký benzín. Ostriham sa. Už by sme mali podľa mňa mať aj na nany, keď sa teraz ostriham. Vlasy. Cementovku, neviem, keď dorobíme. Chytinu sme aj teraz nabrali aj... chytil som tam nejaký mal, on kameň mi došiel, pretože som stavial. Takže narobím cementovku, spravím nany. A pôjdem uspať toho stega. Neviem, či by nebolo lepšie ho ísť prv uspať, urobiť si témovačku. Pretože on sa asi bude robiť dlho, čož počítam, že asi už v tomto dieli ho nestihnem dotejmovať. OK, ale tu ich budem musieť pobaliť. Pretože nemám tu ešte urobený mostík a oni to asi nevyskočia. Vlastne na tie balíky môžem pobrať až potom, jak ich pobalím. Jasné, si nastavený na útok na môj cieľ, ale aj tak na to prdíš. Takže tak. Karkina by chcelo, ozaj, ja som mohol ísť tam, jak som zišiel dole, skúsiť pozrieť doprava, aj keď to je dosť riskantné, lebo by nás mohol grepnúť. Karkino. A by nás rozsekal hneď. Ale polimér, polimér by som za to teraz prijal. Nebudem sa priečiť, že nie. OK, ja tu ich vyhodím, ale nech sa podoliečujú. Sice oni aj v tých pokebaloch sa liečia, ale... Nechám ich tu von. A... Ja som nechal bridiť tam tých, či nie? Hej, bobdogov áno, ale... Raptorov už nie, že jo? Jo, v pohode. Pretože už nepotrebujem ďalších. A vlastne toto hodím tam. No, poďme zložiť, čo máme. Neviem, koľko ropy mi treba nechávať ešte na tie... Aspoň na grill. Aby sme si vedeli rýchlejšie upiec to skopové meso. A zbytok podávam na tú... Už premyšľam a už som mimo. Už robím hlúposti. Teda nie hlúposti, ale kiksy. Toto chcem dávať sem predsa. Šup, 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 šup. Ešte tu dohodím to, ten kov. Toto môžem sem, ale no, elektroniky máme dosť, to už máme dosť aj na chemičku. Chytin, chytin mám vlastne tam, tak už ho dám, nech je pokope. A koľko tu bolo tej cementovky? Á, to aj na nyní máme dosť. Ale dáme ešte niečo robiť. To potom nám aj tak bude traja na sedlá. Neviem, či vôbec máme toľko kameňa. Ešte máme. A ešte nám 23 kameňa ostalo. Super. No, poď, povedz mi, že 20 vlasov bude. Jo, bude. Teda, dúfam. 18, no jasné. Tak ešte dva vlasy. No zatiaľ asi môžeme posekať kamene, aj tak potrebujem vlastne tú tejmovačku spraviť. A dúfam, že ho uspím na s tou kušou. A pečené mesko. Máme tu len, máme len skopové napečené, ale už si dáme skopové, už máme dosť. A potom spravím ten grill a už vlastne zapneme aj generátor, nech je grill poháňaný. Super level za nič, díky. No ja by som to videl tak, že až niekam tu by som si ho natiahol, teraz neviem, či to je tamten alebo tá 180 šla niekam ďalej. Ale to si ho natiahneme, to je v pohode, on není taký rýchly. A budem dúfať, že mi ho niečo nepríde zožrať, no. To, že do stega sa pustí všetko.
aj Revengery, aj Raptory, takže... Pretože do Paracetarka sa oni nepustia. Ani Revenger, ani Raptor. Až Spino a Carkino. Takže toho by nám netrebalo tak strážiť. Ale Stego, no... A samozrejme ho budem chcieť vybridiť, takže ešte potom budem musieť párik. No myslím, že by sme mali mať kameňa dosť. A teraz sa ale musím pozrieť, kde je ten Stego, ktorého my chceme. Či je to ten tu pri vode? Alebo tamten zašiel niekam ďalej? Hej, teraz tu blikol. Ja, 180, to je on. A tak premyšľam, že kde si ho natiahnuť. Či tu na takto dookola? A neviem, kde by bola to najrozumnejšie ho stiahnuť. Uvidíme. Ja sa vlastne radšej tak preklikám, aj tak budem robiť toho viac. Koľko tých? 20? Mne ostane na rampy, ale potom uvidíme, čo mi bude chýbať. No, kým vlastne vyrábam, môžeme už čeknúť, čo máme nové. Á, super, sedlo na Bronta a tú helmu, to sa nám zíde. Neznášam to, aký sme spomalení, keď vyrábame. Ja viem, že tu sa mi bude trošku blbo naťahovať, ale z tega myslím, že nebude problém. A ja si myslím, že tuto bude asi najbezpečnejšie. Ešte mohol by som nejaký Spino alebo Carkino vyliesť, ale... Ja budem aspoň veriť, že to tu dáme. Bez toho, aby nám ho niečo zožralo. Premyšľam, či vlastne potrebujem na každú stranu možno dva výšku. On by nemal prejsť ani cez jedno. Ale aj tak to už asi vyrábam, tak asi dám. Len budem musieť viacej rám vyrobiť. Mne bude chýbať niečo iné. Mne bude chýbať teč. Drevo. Aha, už to vidím. Už to mám vyrobené, tak už to tu plejsnem, len budem musieť viacej týchto. Viacej rámbu robiť. To je blbé, že kým my dostávame tú témovačku, on už bude niekde úplne inde. Idem aspoň čeknúť, kde je, či už dávať rampy z druhej strany. No jasné, on už je na druhej strane. Dúfam, že tamtého nepoťahneme. Ale nemali by sme. No rýchlo tie rampy. Než nám zase niekam pôjde úplne inam. Dáme rovno 6. Ja to aj tak budeme potrebovať potom vyššiu témovačku na Revengeroch. Ako bude takto, tá predná stena myslím, že stačí dvoch, ale na dva výšku, ale budeme ich musieť ťahať na druhú stranu, lebo oni tu tie dve steny preskočia. A dáme si uspávačku asi na kušu. Myslím, že väčší damage dáva. A pome. Trošku musím, aby trošku si tak nadbehol. A koľko mu dá to odporu? O, on má aj hlavu, tak budem sa mu snažiť potom strieľať na hlavu. Neviem, či v tej mováčke to pôjde. Okej, máme ho tam. Jo, 118 je hlava. Okej, ale rád by som sa trafil. Mal by som si to trošku lepšie vyrátať nejako. No tak, ale ono mu to takto nebere do hlavy. Ani takto. A radšej budem strieľať na istotu. Jak tam dávať bez zásahov.
Keď je otočený takto. Jo, tak to ide. Jasné, paracetárko. To už sme riešili s niekým, s kým, s menerom na streame, že jakmile niečo začnete staviať a je na 100 km od vás niekde paracetárko, alebo dilo, alebo bronto, môžete rátať s tým, že ho máte rovno v tej mohačke. On hneď to ich priláka, jak, ja neviem, jak včela na med. Alebo osa na pivo. Dobre, spinka. Ja radšej zoberiem tie rampy, nech mi tam ešte niečo iné nenabehá. Ako títo by ho vedeli hitnúť aj tak aj cez toto. Ale nech tu nenájdeme paracetárko, keď dojdem. No, mal by som mať medžberisky na bejske, tak si ich len stiahnem, nebudem toto teraz zbierať. A ešte som vlastne nevidel tú bejsku od spodu, jak vyzerá. Mám to musieť aj zo spodu nejak okrášliť, nech to nevyzerá otrasne. Koľko on chcel? Nejakých 160, či ako? Alebo viete čo? Ja ho nechám vyhľadovať a potom mu ich tu prídem dať. O, máme grinder. Áno, dobre, už keď som si ich stiahol, tak mu ich tu dám. A aspoň nech vidím, jak sa to posunie. Pomer torpor versus taming. Zatiaľ to vyzerá jednak jednej, ale potom si ho niekedy čeknem v tom skvelej vecičke, čo pridali. To je super toto. No dobre. No, a čo to vlastne máme? Samca alebo samicu? Samca, že jo. Ešte si prebijem na damage. Mám tam nejaké narkotika už napovyrábané, takže si môžeme dorobiť aj uspávacie šipy. A ja by som v podstate mal tú témovačku rozobrať a buď do páru stega rovno uspať, nech to máme naraz, alebo po prípade, keby tu bol nejaký dobrý revenger. Ale ak môžem postaviť aj novú témovačku, to není problém. Aspoň sa nalevlím, čo práve nechcem. No dobre, ale ja si to asi to tu ukončím, pretože samozrejme ja som sa vôbec nepozrel na čas, keď som začínal natáčať, koľko toho je. Ja dúfam, že nemoc veľa. Keby to bolo moc dlhé, tak by som to asi musel strihnúť a rozdeliť, pretože YouTube by mi to 2 dni spracovával asi. No dobre, máme uspaného stega. Ja budem samozrejme teraz pokračovať, len to asi už hodím do ďalšieho dielu, teda určite už. A teraz sa budem poobzerať buď do páru k tomu stegovi samicu, alebo keď uvidím také, keď neuvidím tu nejakú dobrú samicu, tak pôjdem na revengera. Okej, tak ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.